Pred niekoľkými rokmi prebehla tu v Žarnovici rekonštrukcia rozvodov aktívne, alebo teda majiteľsky sa do toho zapojila Žarnovická energetická a odvtedy teda tie rozvody a komplet to kúrenie už funguje na nejakom inom princípe. Ľudia tak laicky možno vedia, že sú tu nejaké, majú teda nejaké kosky doma a že tu je to nejako si prenášané nejaké tie informácie, je to na diaľku riadené, ale možno nevedia, že aj oni sami v podstate si môžu doma ako individuálne pozerať tú svoju potrebu v podstate, ale samozrejme asi len za celý dom alebo celý blok. Takže práve to je naša dnešná téma nášho rozhovoru. Takže najprv tak vo všeobecnosti, ako to vyzerá, čo sa teda týka tej infraštruktúry, myslím, tej optickej infraštruktúry a tej elektronizácie. A čo týka infraštruktúry, tak výmeníkové stanice sú pripojené ku kotolni pomocou optickej siete, čiže beží komunikácia pomocou optickej siete a programom, ktorý máme na kotolni, ktorý sa volá Promotik, vlastne vieme vizualizovať všetky informácie, ktoré nám prichádzajú z výmeníkových staníc. Mm-hmm. No a vy teda potom nejak to riadite, teda fyzicky to vyzerá tak, že dokážete z kotolne otvoriť a zatvoriť nejaký ventil v nejakom konkrétnom dome. Funguje to presne na tomto princípe. Vieme zatvoriť a otvoriť jednotlivé ventily, prípadne vieme zmeniť konštanty, ktoré potrebujeme a dokonca aj vypnúť samotnú výmeníkovú stanicu. Uh-huh. Funguje to na tom princípe, že teda je to po dohode s tými domovými dôverníkmi? Presne, či vy tak. Si to riadite nie, ako nie. Chcete? Nie. Funguje to presne po dohode s predsedníkmi nejakých tých bytových spoločenstiev, kde nám oni dajú nejaký súhlas a my vykonáme na základe tohto súhlasu nejaké opatrenie. Uh-huh. Je tam nejaká činnosť, myslím, na tých koskách, ktoré si sami užívatelia, alebo teda tí domoví dôverníci tam robia sami? Momentálne to takto nefunguje. Všetko funguje v podstate pod našim nejakým dohľadom. Čiže centrálne. Centrálne, hej, centrálne. Áno, funguje to centrálne. A my to zmeníme, keď oni si to dajú nejakú požiadavku. Mm-hmm. Dobre, tak ako to teda funguje v praxi, myslím, u vás, tu, v nejakej tej centrále, ako to riadite? Je na to nejaký software? Je na to nejaký software, samozrejme. V podstate vyzerá to obdobne, ako to vidia samotní užívateľia. Máme tam presne to isté rozhranie, máme tam niektoré funkcie, ktoré sú tam navyše. A tie užívateľia nevidia. A pomocou v podstate týchto nejakých našich ďalších užívateľských rozhraní to vieme ovládať. Mm-hmm. No ja som na samom začiatku povedal tému nášho rozhovoru, že teda aj užívatelia, teda jednotlivci si môžu doma nejako, a to je vlastne na vás, aby ste nám to vysvetlili, ako skontrolovať, alebo teda pozrieť, akú majú oni spotrebu. Je to tak, ako som povedal, že je to len za celý blok, alebo to, si to môžu presne. Aj ja doma, môj byt si pozrieť, že koľko, akú má, alebo ako je nastavený, alebo... Mm-hmm. Vieme si to pozrieť akurát za celý panelák, respektíve za celú tú výmeníkovú stanicu. V niektorých prípadoch to je aj viac vchodov od byťoviek, takže je to za jednu výmeníkovú stanicu. Mm-hmm. Čiže, no dobré, a na čo mi to je? Je to ako nejaká kontrola? Je to potom... v podstate áno. Môžete si skontrolovať, či nám chodia správne faktúry, čiže viete si skontrolovať dennú spotrebu, či už je to na vykurovaní alebo na teplej užitkovej vode. Mm-hmm. Dobre, čo k tomu potrebujem doma? V podstate doma potrebujete počítač. Momentálne to funguje na platforme Windows a potrebujete prehliadač Internet Explorer, ktorý má verziu 10 a menej. Momentálne to funguje na tomto. Samozrejme, v budúcnosti sa to bude ďalej vyvíjať a bude to na ďalších platformách, ako je iOS alebo Android a tak podobne. Mm-hmm. No tak myslím, že ten Windows je momentálne asi najrozšírenejší, takže to v tom až taký problém asi nie je. Ale mnohí užívateľia to samozrejme práve, aby to videli na svojich smartfónoch, prípadne nejakých iPadoch. Mm-hmm. Je to nová funkcia tu v Žarnovici? Akože? Áno, v Žarnovici je to relatívne nová funkcia. Funguje to už zhruba nejaké 2 roky, odkedy sme spustili výmeníkové. To zase až taká nová, ja som myslel, že mi v mesiacoch poviete. Nie, funguje to už zhruba od roku 2012. Ľudia to možno tak aktívne nevyužívajú, ako by mohli. Mm. A preto v podstate aj tomto formu to chceme rozšíriť. A pravdepodobne nevedia o tom, že vôbec takéto niečo je. Práve, že asi aj vedia, lebo sme to párkrát aj všetkým domovníkom rozosielali. Aha, že... Ale nejak asi nemajú to záujem. Vy to aj vidíte ako spätne, že či sa niekto na to napojí, alebo že teda aká je pozeranosť týchto... Ale práve, že to pozeranosť je dosť malá. Uh-huh, uh-huh. Že, dobre, tak sme si povedali, čo doma na to potrebujeme, uh-huh. Tak môžeme sa pozrieť na to, ako aby sme to teda doma si spojaznili? Na to, aby ste sa dostali na túto vizualizáciu, potrebujete meno a heslo. Mm-hmm. To si viete vyžiadať u pána Mikušku, ktorý je v podstate prevádzkový riaditeľ Žarnovickej energetickej.
No a to je ako individuálne heslo, ako každý... Každá jedna výmenníková stanica má vlastné heslo. Je výmenníková, čiže áno, každý blok v podstate blok má v podstate, svoje meno a heslo. Svoje meno, presne tak, svoje meno a heslo. Mm-hmm. A v podstate by som asi to spovedal tak, že táto vizualizácia alebo toto kontrolovanie nejakých svojich údajov je možno vhodné hlavne pred nejakých správcov bytoviek. Ako mm-hmm. samotnému nejakému obyvateľovi to možno toľko nedá. Mm-hmm. Ale je tu tá možnosť. Je tu tá možnosť, áno. Aby si vedel skontrolovať, či naozaj platí za to, čo spotrebuje. Čiže títo domoví dôverníci aj majú, predpokladám, tie mená a heslá, takže eventuálne buď pán Mikuška, alebo teda od svojho domového dôverníka si majú pýtať a majú na to nárok, áno? Majú tak, na to, áno. Že... Je to v podstate, je to ľubovoľne, kto si chce, tak si to môže pozrieť. No ja len tie prípady, že či ak domový dôverník povie, že teda nie, nedá, lebo je to iba jeho a preňho. Je to kľudne aj pre obyvateľov. Takže to je to pre širokú verejnosť. Dobre, takže mám meno a heslo nejaké a teraz kam mám ísť? Kam sa mám kliknúť? Mám aj vytvorený taktož, mám aj vytvorený návod, ktorý takisto po požiadaní vieme zaslať na mail, kde je presne daný postup, ako sa tam pristupuje. Prípadne cez stránku Národnej energetickej, podsekcia Žarnovická energetická, máme záložku vizualizácia. Je tu máme peknú mapku celej Žarnovice s všetkými výmenníkovými stanicami. Čiže po kliknutí na ňu sa v podstate presmerujeme priamo na vizualizáciu, kde po zadaní mená a hesla, ktoré dostaneme teda. Ktoré dostanete samozrejme. Sa pripojíme priamo na samotnú vizualizáciu, kde, ako si to môžete všimnúť, je samotná schéma výmenníkovej stanice so základnými parametrami, čiže ako je žiadaná teplota a teplota, ktorá ide do systému, to je systém TUVčky a tu je zasa systém UKčka. Čiže ako momentálne vidíte, vonku je nejakých 14 stupňov a do kúrenia ide 40 stupňov. Ako ku mne do bytu. Do domu. Od výmenníkovej stanice vlastne vystupuje do radiátoru 40 stupňov voda. Okrem toho sú tu v podstate tie hlavné merače, a to je hlavný merač, čiže celkové teplo, ktoré sa odovzdáva. Vidíme tu celkové odobrané množstvo za celú históriu v podstate výmenníkovej stanice a rovnako aj merač UK, takisto jeho celková energia odovzdaného tepla. Ďalej tu vieme skontrolovať, aká je vonkajšia teplota pri bytovke, čas stanice a sú tu potom ďalšie doplnkové údaje, ako je spotrebovaná elektrina na výmenníkovej stanici, prípadne voda doplňovacia, čiže čo ide do doplňovania ústredného kúrenia, prípadne studená voda, minúta studená voda, ktorá išla na prípravu teplej užitkovej vody. V prípade, že boli napríklad nejaké reklamácie, že sme vám nedodávali teplo, tak vieme si to skontrolovať pomocou takýchto grafov, kde sa ukladajú zhruba, údaje sa ukladajú zhruba v sekundových intervaloch, kde vieme pekne si pozrieť, aká je podľa jednotlivých tých farieb vonkajšia teplota, dajme tomu modrá farba, čo aktuálne nejakých v danom čase o 14. hodine 13 stupňov. Do systému TUV išlo 50 stupňová voda, do systému UK išlo 40 stupňová voda a tlak v systéme bol 198 kilopaskalov. Čiže z tohto nám vieme vydedukovať, že výmenníková stanica fungovala v poriadku a všetko je správne. Tieto historické údaje sa ukladajú zhruba do roku 2012, čiže spätne si vieme pozrieť, ako sa výmenníková stanica správala. Obdobne si vieme pozrieť aj grafy meračov hlavného merača a merača UK, kde sú obdobne uložené tieto údaje, ako je teplota primáru, teplota spiatočky, aktuálny odber v kilowatoch, prípadne hlavný prietok vody v potrubí. Takisto merač UK. Čo je možno pre užívateľov také zaujímavé sú reporty, kde si vieme skontrolovať spotreby. Čiže dajme tomu, si zvolíme interval od 1.1.2014 po dnešok. Dáme si vhodiť mesačné reporty, kde nám to zhrnie v podstate spotreby tepla po dňoch na hlavnom merači, na merači UK. Sú tu aj stavy meračov k polnoci. Máme tu potom ďalej doplňovanie do systému UK, minúta studená voda v kubíkoch a takisto aj elektrická energia v kilowatthodinách. Ďalej sú tu nejaké sumáre za mesiac, takisto všetkých tých hlavných meračov, čiže hlavný merač, merač UK, ďalej studená voda, elektrická energia
takto si to vieme pozrieť zhruba od roku 2012. V niektorých výmeníkových staniciach je to trošku individuálne podľa toho, kedy sa zapojili. Mm-hmm. Čiže je to vlastne, sú tu kompletné informácie, tie informácie, z ktorých vychádzate vy pri fakturáciách v podstate, takže dá sa aj v prípade, že teda nie sú spokojní nejak s vyúčtovaním, alebo teda sú na pochybách tie možno celé bytové spoločenstva, možno jednotlivci, že či som teda dobre dostal tú fakturáciu, či ozaj mohol ten môj bytový dom toľko minúť, alebo že sa, vieme si to takto spätne. Je to, funguje to ako celoročne? Alebo je to len v rámci vykurácovej sezóny? Funguje to celoročne, každý deň, vlastne non-stop. Je to pripojené k internetu. 24 hodín denne aj teda spätne. Mm-hmm. Čo pripravujete, je to ako, nazvem to, posledná verzia, alebo môžeme čakať nejaké vylepšenia toho, nejaké rozšírenia? V podstate je to finálna verzia, možno sa budú meniť tie platformy, na ktorých to bude fungovať. Mm-hmm. Ale tak som myslel po tých parametroch, že by som ešte niečo z toho získal na drobné, alebo... To asi nie, lebo už nie je veľmi čo vytiahnuť z tej výmeníkovej stanice. Možno v časom pribudú nejaké tie užívateľské možnosti nastavenia výmeníkovej stanice. To v podstate máme my k dispozícii, čo by sa dalo uvoľniť vonku, ale zatiaľ funguje. Je kostky, ako fungujú? Je tam, je to len v rámci celého bloku, alebo tá kostka dokáže evidovať aj jednotlivé stupačky, byty alebo niečo také? Iba vlastne my odovzdáme teplo na päte bytovky, že funguje to v podstate len po tú danú výmeníkovú stanicu a ďalej z toho už vetví a funguje to. Mhm. Čiže ďalej ja sa chcem dopracovať, narážam na to, či by sa to nedalo ešte na byty doslova, že by som si klikol svoj vlastný byt. Rozmýšľame a nejakými inteligentnými meračmi, kde by sme teda vedeli monitorovať aj v podstate studenovú, aj tie samostatné ďalšie, áno, teplo. Teplo samostatných bytov. Mm-hmm. Ale zatiaľ ešte v tomto štádiu nie sme. Mm-hmm. Ale to by si museli vlastne všetci nájomníci vymeniť tie bytové merače, ktoré by boli teda nejaké bezdrôtové, predpokladám, a prenášali sa tieto údaje a tam by sa to potom dalo. Dobre, a teda v Žarnovici máme to 2 roky, vy ste, dá sa povedať, po celom Slovensku rozlezení ako firma, máte vo viacerých mestách, všade to takto funguje? Ano, funguje to v každom jednom meste, v ktorom sme a v ktorom máme výmeníkové stanice. Mm-hmm. Takže nie sme jediní a nie sme ani prví. A predpokladám ani posledný. Dobre, takže ja vám ďakujem za tieto informácie.